Dobrý večer prajem. Chystáme sa na výlet. Je 22. 2024, 8 hodín večer. A ja s vecami pri aute ideme zažiť dobrodružstvo a idem to zdieľať s vami. ...51:53, my sme dorazili ku skupinke. Ideme sa pripraviť na spanie a ozvem sa pravdepodobne ráno, ak niečo budeme robiť. Prajem dobré ránko, práve sme sa zobudili, je tu nádherne, chystáme si raňajky a ja vás tam spolu so všetkými zoberem, aby ste videli, že čo sa dá za 2 dní stihnúť. Mám pocit, že sme trošku zišli z pohodlnej cesty a blížime sa ku vodopádu. Už ideme. No dobre, boli sme pri vodopáde, bol pekný, lenže sme ho nevideli, takže sme ho dlho hľadali. Ale až pekne, ale to tam vypadalo, aj pekný bol. No už pomaličky vyrážame na ďalšie miesto. Dobra. No, na cestu. Dneska na obed kačka s onými zemiakmi a potom hore je vyhliadkový chodník, tak tam pôjdeme. Blížime sa na vyhliadku, schádzame na vyhliadku a toto je výhľad. Nádherné. Tam je ten hrad, kde sme boli. Ideme rozložiť strechu, najprv to tu treba uvoľniť. Tak, dobre, uvoľnená. Dvíhame. Hop. Nádherné. Teraz mi treba otočiť sedačku, potiahnuť čo najviac dopredu. Povolinku pozadu červené mačítko a otačam sedačku.
myself, what a wonderful. Trees of green, I see them. What a wonderful world. What a wonderful. Čiže sme rovno? Už na strechu. What a wonderful. And I think to myself, what a wonderful. Dobre, zloženie bolo náročné, čiže som vám to nemohol natočiť. Ale už sme naranejkovaní, už sme zbalení. Strecha tiež, už len sedačku a môžeme ísť. A ide sa domov.